Obyčajná drevená, používaná alebo nová doštička na krájanie chleba či iných potravín sa pri troche fantázie a zručnosti môže premeniť na originálny podnos, či už na zákusky alebo na izbové kvety. Ako nohu použijeme tzv. Klzák. Je to vlastne noha na nábytok. Buď sa dá kúpiť nová v rôznych hobby marketoch, alebo môžeme použiť aj staré, ak nám ostanú z nejakého nábytku po babičke, prípadne zoženíte na burze rôzne druhy. Prvým krokom je pripraviť si vlastne klzák a doštičku. Tento klzák mal už pripravený kolík, ktorý sme iba zrezali a trošku skrátili. A na doštičku zo spodu sme si vyrezali dierku s vrtákom, čiže trošku tam už treba také kutilstvo. Ono nám to pekne vlastne do seba zapadne a toto zlepíme lepidlom na drevo, zaťažíme a necháme to 24 hodín zlepené. A potom už v podstate postupujeme podľa vlastnej ľubovôle, čiže môžete ho nechať celodrevený, alebo môžete využiť nejaké farby, ktoré dáte treba na podstavec, aby ste zjednotili farebné odtiene. A ja som tuto takisto použila aj pečiatku na vrch, čiže som si tam urobila aj taký pekný dekor. V tomto prípade som použila mliečnú farbu, je to farba na základe mliečného proteínu kazeínu, čiže je pomerne veľmi ekologická. A teda nedávam ho na celú plochu, ale dávala som len malý vzor. V podstate stačí jedna vrstva, nakoľko dávame to na drevo, ktoré je nasiakavé a tá farba pekne siakne do dreva, takže nepotrebujeme viac vrstiev farby. Posledným krokom je naimpregnovať drevo. Pokiaľ to bude podnos, ktorý pôjde do styku s potravinami, tak treba použiť adekvátne médium, čiže ja som použila napríklad konopný olej, ale môže to byť aj lanový olej. Pri týchto podnosoch som dala farbu kviedovú, tieto by som skôr použila na dekorovanie akýchkoľvek vlastne poličiek a podobne, čiže ako podnos pod nejakú dekoráciu. Nie je to úplne vhodné na styk s potravinami. Samozrejme, farbu si môžete zvoliť podľa ľubovôle a využiť aj rôzne druhy pečiatok, prípadne si vytvoriť pomocou štetca vlastný motív.